Dobrý deň. V tomto videu by som chcel ukázať, ako v Mozigo vyhľadať cyklotrasy. Napríklad chcel by som nájsť cyklotrasu v okolí Dunaja, takže premiestním sa do oblasti Bratislavy. A tu v tomto území, na ktoré ukazuje táto mapka, si nechám stiahnuť všetky cyklotrasy, ktoré tadiaľto prechádzajú, takže využijem funkciu, ktorá tu je táto mapa, Get OSM Data, Outline, a tu sú teraz tu sú cyklotrasy a použijem download. Program teraz pomocou OSM Map nechal stiahnuť hromadu cyklotras, ako vidíte, z tohto územia. Tu by mohla byť, o toto by som mal najmä záujem, Eurovelo, napríklad z Bratislavy do Rakúska, tak nechám si ju označiť a nechám ju vykresliť. Dobre, takže teraz na tejto trasi a v jej okolí by som chcel vyhľadať všetky kešky. Počkaj, keď zapnem, je jasné, že tu je hromada, ale takže keď kliknem na túto trasu, tu je funkcia Search Cache Near Route, takže vyhľadaj kešky v blízkosti trasy. Takže mám tu Eurovelo. Nechám si stiahnuť všetky tradičné ERTky a virtuál kešky popri území vo vzdialenosti treba 500 metrov. A dám hľadať. Program si rozdelí túto oblasť do území, ktoré postupne sťahuje. A teraz sa ma pýta, či chcem tieto kešky vykresliť, tak povedám áno. Tak ako vidíme tu okolo Dunaja je táto cyklotrasa, tu je hromada kešiek a tieto program stiahol, je ich 95. Niečo podobné sa dá spraviť aj v okolí povodia riek, takže predvediem to na čistej mape na Vltave. Takže dám si najprv vyhľadať Vltavu. Čiže vypnem si kešky, aby sa mi to ľahšie robilo. Dám si nájsť Vltava, Česko. Takže program ma dal sem. Skúsim teda stiahnuť povodie rieky Vltava, takže dám na tejto mape a ešte medzi tým sa to zatvorím. Tento zoznam môžem tiež vymazať, aby sa lepšie pracovalo, takže teraz z tejto mapy dám načítať rieky
Tu je Vltava. Dám si stiahnuť poligón. Takže tu je celý poligón. Teraz podobne ako pri trase, ako bola turistická trasa alebo ceste, tak podobne dám hľadať kešku v blízkosti route a môžem opäť dať hľadať kešky. Áno, chcem ich zobraziť. Takže keď to teraz v detaily pozrieme, tak vidíme, tu je polygón samotnej rieky a tu je ten vykreslený koridor 500 metrov na jednu a 500 metrov na druhú stranu, ten, ktorý sme si tu zvolili, by bolo možné zväčšiť, zmenšiť podľa potreby. A nakoniec podmienku splňa 535 kešiek z celého územia. A to je na teraz všetko. Ďakujem za pozornosť.